Dievčatá, radi by ste schudli, ale chcete preto spraviť úplnú piču. Stačí si pichnúť ozempič. Stačí predsa sa zdravo stravovať a športovať. Chcela by si doprieť cestovinú ryžu. A či chleba? Fyzická aktivita, na to nie je treba. Nevoľnosť, depresie či samovražedné sklony? Nič, čo by si už predtým nemala. A teraz tu môžeš mať s touto krásnou štihlou postavou. Cítim sa taká schudnutá a šťastná. Jedlo mi už nie je treba. Vyriešiť to za mňa veda. Nejedla som už celých 12 dní. Jedlo. Moja sestra po pôrode nevedela schudnúť dlhých 10 rokov. A teraz má doživotné problémy s pečenou. Ale rapidne schudla strašne veľa kíl. Vyzerá ako taká sexy múmia. Vieš, veľa žien sa psychicky zrútilo, keď videlo moju neprirodzenú premenu. A ty sa divíš? Veď žijeme na jednom zakomplexovanom a závislivom Slovensku. Ale taktiež nepoznajú naše malé tajomstvo. Tak nestoj v zástupe tlstých píč a buď aj ty ozempič.